Verano. A qual chamás? Dobre sa, Pavel. A ty? Máš domácu z matiky? Máme domáce z matiky? Sola domáce? Tak, Petrik, lastovička letí. Oj, to nie je správne F. Petrik nevie, Janik mu príde pomôcť. Nehač také silné. Aspoň nebol som prvý vypitý, jak ty. Mamka hovorila, že cez väzbu. Ja mám dnes 10. Ďakujem pekne. Čím je starší človek, týmto trávenie je oveľa spomalenejšie. Dobre, áno, že je láčný, slova láčný, hladný, že je stále prázdny, dobre? Takže tak, tam je bez svoje fajnú, ktoré nefunguje, čiže není funkčné. No, skôr sme blízko, je to len meter a do... Budeme pozorovať, ako sa tento balón nafúkne. Bez toho, aby sme sa ho dotkli, je schovaný pod touto sklenenou nádobou, má uviazaný koniec. Sa ešte neučili asi o vzduchoprázdne, ale my vlastne vyrobíme vzduchoprázdne. Vyvevel nám odsáva vzduch. Chvíľočku to ešte môžeme, možno sa to takto ešte bude dať, aby sme to mohli... Peter! Len dúfam, že ten monitor máme vybavený tam hore. Zo slovenčiny samozrejme. Milí žiaci, dnes je ten deň, kedy si napíšeme monitor, tak dovolte by, aby sa vám rozdala. Hárky. Tak bolo, tak bude. Teraz kam? Zas? No poď, poď, poď! I'm going on the door now.
Vyšľapíš si so mnou na Stužkovo? Ja som dal lepšie. Lebo čo, ten zrekol? Pán učiteľ, aká dlhá cesta je do Bruselu? 20 hodín. 2? Ja neviem, či mám. Ja mám len 10 rezeň, picovníky. Ja neviem, čo budem jesť. Môžem dostať duchu? Nech sa páči, Janko, poťahnite si otázku. Číslo 6. Nech sa páči, sadnite si. Otázka číslo 6 je slovenský romantizmus. A my by sme chceli vedieť, kto je autorom diela Morho a o čom to dielo je? Ten autor je veľmi dobré a písal veľmi pekný basenie. A on sa volá Jan Dom, chalup, a to bolo také beseň, že ja som veľmi rád tie metafory a také veci, veľmi dobre to boli, také, že tam boli Slováci aj Maďari, a Maďari prišli do Slovenska a povedali, že nemáme čo rád, a Slováci povedali, že hej, my sme dobrí. A potom oni bojovali, a potom Slováci tak vyhrali, a to bolo najlepšia časť. A ja som bol veľmi šťastný, a tam bol ten metafor, viete, hej? Ten, hej, nakoniec letili ory Tatry. Ďakujeme. Prejdeme k hodnoteniu. Milí kolegovia, zhodnotíme známkou výsledok maturitnej skúšky. Možno raz by som sem prišiel učiť.